Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Cool combat. Čaká nás level Mammon. Môže sa navždy stratiť v púšti, ak sa necháš viesť chamtivosťou. Ciele. Pozbieraj mince v hodnote aspoň 25 zlatiek. Nenazbieraj však hodnotu väčšiu ako 30 zlatiek. Povedz Nari, koľko si nazbieral. A tu je novinka, príkaz break, ktorým predčasne ukončíme cyklus. Máme tu premennú Total Gold, v ktorej si uložíme hodnotu, celkovú hodnotu nazbieraných mincí. Tie mince budeme zbierať v cykle While True, veľké písmeno T, dvojbodka, odsadenie 4 medzery. Na riadku 6 si pomocou metódy nájdi najbližší predmet, tento predmet nájdeme a uložíme si ho do premennej minca. Ak tá minca existuje, podobne ako pri While True, na konci dvojbodka a rovnako odsadenie, ďalšie odsadenie. Prvé odsadenie platí pre cyklus While True, druhé odsadenie platí pre podmienku ak minca. A tu máme potom odsadenie ak celková hodnota nazbieraného zlata, nazbieraných mincí je väčšia alebo rovná ako 25. Takže, ak teda uvidíme mincu, tak ju zdvihneme. A mincu zdvihneme tak, že sa presunieme na jej pozíciu. Takže, pomocou vlastnosti pos si nájdeme jej pozíciu. Tá pozícia, to je objekt, ktorý má ďalšie dve vlastnosti x a y. X nám určuje stĺpec a y riadok. Keď tú mincu zdvihneme, tak pridáme jej hodnotu k celkovej hodnote. Celková hodnota je uložená v premennej Total Gold a tej hodnote, čo tam je, pridáme hodnotu mince. A hodnotu mince zistíme pomocou vlastnosti hodnota. Takže minca a hodnota. Tento zápis môžeme zjednodušiť. Vyhodíme túto premennú Total Gold, vyhodíme znamienko plus a presunieme ho sem. To je to isté, len kratšie napísané. A je to aj krajšie. Také programátorskejšie. A znamená to, do premennej Total Gold vlož to, čo tam bolo a pridaj hodnotu mince. A ak hodnota tej premennej bude väčšia alebo rovná ako 25, tak vystúpime z toho cyklu, lebo cyklus While True sa inak opakuje do nekonečna. A tu je ten príkaz. Takže ešte raz, ak celková hodnota nazbieraných mincí bude väčšia alebo rovná ako 25, tak príkazom break ukončíme ten cyklus While True a prechádzame ďalej. Dostaneme sa na riadok 20, kde je presun hrdinu na pozíciu 5833. To je križík. A tam povieme Nari, aká je hodnota minci, ktorú sme nazbierali. Hovorí sa pomocou metódy say. No a hodnota minci, tú hodnotu minci máme uloženú v premennej total gold. Skúsime povedať len tú hodnotu. Odoslať. Hodnota minci sa nám ukazuje tu. Code combat. Hodnota minci prekročila 25. Končím túto lekciu, kde sme pracovali s premennou. Zvyšovali sme jej hodnotu pomocou operátora plus rovná sa. Naučili sme sa predčasne ukončiť cyklus pomocou príkazu break.